Vítajte na ďalšom kamennom hrade, Bečkov, ktorý sa nachádza na strednom považí Slovenska a svojou majestátnosťou dominuje na vyše 60 metrov vysokom bečkovskom vápencovom brale, na ktorom bol postavený v 13. storočí tento hrad Bečkov. I keď prvá písomná zmienka sa spomína už 12. storočia a potvrdil to aj archeologický výskum, podľa ktorého najstaršie osídlenie hradného brala pochádza z prvomu 11. a 12. letopočtu a tieto prvé písomné zmienky pochádzajú z čias vlády uhorského kráľa Bela III. V 13. storočí boli vybudované najmä priestory kamenného hradu a severný palác, hradu Bečkova. Dĺžka hradu z tohto obdobia bola 100 metrov. Na sklonku 13. storočia bola v juhovýchodnej časti horného hradu vybudovaná útočisková väža typu Bergfried. V 14. storočí využil mocenské vákuum uhorský veľmož Matúš Čach Trenčiansky, ktorý zabral aj hrad Bečkov a podnikol rozsiahlejšie predstavby cieľom zdokonaliť obranu hradu, ktorá v tej doby bola dosť slabá. Vybudované boli najmä parkánové múry na zraniteľnej východnej strane hradu, kde vznikla aj hradná studňa. Po Matúšovej smrti sa hrad znovu stal kráľovským majetkom a správcovia užívali oslovenie hradný kastelán. V roku 1388 prešiel hrad znovu do vlastníctva šlachty. Majiteľom hradu sa pre svoju oddanosť kráľovi Žigmundovi stal veľmož poľského pôvodu Stibor zo Stiboric. A Stibor si hrad vybral za svoje rodové sídlo a investoval do majestátnej prestavby. V severnom hradnom priestore vzniklo honosné nádvorie, vybudované podľa vzoru kráľovských dvorov. Bohaté a rozsiahle sídlo navyše získalo svoju hradnú kaplnku. Kaplnka bola vytvorená na východnej časti paláca. Jej interiér zdobili vysoké kružbové okna a ojedinelá obkročná sieťová rebrová klenba. Do 19. storočia boli ešte zreteľné pôvodné fresky. Figurálne motívy vyobrazovali svätého Juraja, archaniela Michaela a Jana Krstiteľa. Medzi skvostný inventár kaplnky patrila predovšetkým socha Madony, vyrobená zo zacného limbového dreva. Prestavba hradu sa dotkla aj jeho najväčšej dominanty, teda hradnej veže. Tá bola pretvorená na vežu typu donjon, trvalá obytná veža. Rod Stiborovcov však spravoval hrad iba do roku 1434, keď zomrel Stiborov syn, Stibor mladší. Jeho smrťou vymrela mu Skalinia, tohto významného rodu, a hrad sa opäť stal kráľovským. O 3 roky neskôr daroval kráľ Žigmund celé pánstvo Pavlovi synovi Bána z Dolnej Lendavy, ktorý sa stal manželom Kataríny, dcery Stibora mladšieho. Ich potomkomia, známi pod menom Branfi, správali hrad viac ako 200 rokov. Príslušníci tohto rodu prebudovali sídlo v renesančnom slohu. Taktiež sa postarali o zdokonalenie a modernizáciu hradnej obrany. V prístupovej časti vznikol malý barbakán a predbránie s kolískovým mostom. Tieto prestavby zachránili hrad v roku 1599 počas tureckého vpádu. Divokému vyčinaniu osmanských nájazdníkov však neodolalo mestečko pod hradom, ktoré vyhorelo. Banfiovcov na hrade však napokon stretol rovnaký osud ako rod Stiborovcov, pretože vymreli po meči. A potom sa často vlastníci hradu menili a osudným sa pre hrad Bečkov stal rok 1728, keď sa na hrad preniesol požiar z mestečka a hrad ako obytné sídlo zaniklo. Prvé amatérske záchranné práce prebehli v roku 1935, keď bola na kaplnke vybudovaná strecha v snahe zachrániť zbytky murovanej výzdoby. Rozsiahla prestavba a archeologický výskum prebehli v 70. rokoch minulého storočia, čo umožnilo hrad sprístupniť širokej verejnosti. Čo sa týka prehliadky hradu Bečkov, tak si môže každý návštevník po zaplatení menšieho vstupného hrad prechádzať sám. Čo mne osobne vyhovovalo, mať priestor a bez problémov som to mohol robiť zábery. Samozrejme, hrad Bečkov sa stále a postupne opravuje a tak sú niektoré rizikové hradné priestory vyznačené a zakázané do nich vstupovať. Ale hrad je tak obrovský a tak je určite čo pozerať na hrade a k tomu hrad z brala ponúka pekné vyhliadky na okolie. Ďalej v lete na spodnom nádvorí
postavili malé pódium a stánky, takže návšteva hradu Bečkov určite je pekný rodinný výlet. Len treba dávať pozor na tie obmedzenia, kde sa smie a nesmie vstupovať. Čo sa týka polohy, tak hrad Bečkov má výbornú dostupnosť. Je zasadený do centra malého mestečka Beckov. A tak je na meste autobusová zastávka hneď pod hradom. A hrad Beckov sa nachádza len pár kilometrov autobusom od mesta Trenčín, smerom na Nové Mesto nad Váhom. V rokoch 2010 až 2012, keď bola v rámci prvej etapy komplexnej rekonštrukcie obnovená najmä dolná časť hradu, vstupný areál, hradby, delová bašta a hradná studňa. Vybudovala sa aj nová infraštruktúra a inžinierské siete a došlo k zastrešeniu kaplnky a premurovanie jej západnej fasády. V rokoch 2015 až 2018 prebehli ďalšie reštaurátorské práce na gotických oknách a obnovenie vstupného portálu kaplnky. Zároveň v roku 2018 došlo k architektonicko-historickému výskumu západného paláca, ktorého rekonštrukcia začala v máji v roku 2022. A čo sa týka povesti hradu Beckov, tak rozvalinami nocou bludí prizrák panej. Hľada človeka s čistou dušou, aby jej pomohol od trapenia za hriechy spáchané počas života, keď zlomyselná na hrade vládla tvrdou rukou. A na záver tejto krátke ukážky hradu Beckov ešte moje osobné poďakovanie za zdroj informácií oficiálnej stránky hradu Beckov a webu Hraby a zámky SK, ktorí mi pomohli predstaviť v krátkom súhrnie históriu hradu Beckov, ktorý určite odporúčam navštíviť. A my sa uvidíme opäť u ďalšieho videa. Tak zatiaľ, čus!